Počúvali ste pôvodnú rozhlasovú hru Tajné posolstvo mučeníka. Pre rozhlas napísal Jozef Repko. Účinkovali Kamil Kolárik, Robert Roth, Vladimír Jedľovský, Štefan Koška, Jana Odhová, Martin Huba, Juraj Predmerský, Peter Rúfus a Ivan Laca. Hudobná spolupráca Miroslav Nemec. Technická realizácia Vladimír Mihálek a Andrej Kubík. Dramaturgia Katarína Revalová, réžia Pavel Gejdoš. Slovenský rozhlas 1997. Z programu Rádia Devín. Rádio Devín, minútové básne. 28 minútových básní do dlane, básní na jeden nádych, výdych i vzdych v roku 2023 napísalo pre Rádio Devín 20 slovenských básnikov a poetiek. Vraciame sa k nim v letných dňoch od pondelka 30. júna do piatka 25. júla o 9:45 v Rádiu Devín. Rádio Devín, Ars Musica. Letné pondelky v Rádiu Devín budú patriť hudobným objavom. V špeciálnom cykle Ars Musica si pripomenieme legendárne experimentálne štúdio Československého rozhlasu, ktoré vzniklo 1. júla 1965 v Bratislave. O jeho výnimočnej atmosfére, tvorbe s iným zvukom a elektroakustických novinkách budeme hovoriť s Jurajom Ďurišom a ďalšími pamätníkmi. Cyklus sa bude striedať s jazzovými Ars muzikami. Gabriel Bianchi otvorí svoj bohatý archív a privíta zaujímavých hostí. Ars muzika v lete, pondelky o experimentálnom štúdiu i s jazzom, vždy o 10:00 v Rádiu Devín. História magistra Vitae. Pripomeňme si výnimočný rozhovor k sviatku svätého Cyrila a svätého Metoda z roku 1996. Táňa Kusá vtedy hovorila s významnými osobnosťami našej slavistiky, bulharistiky a rusistiky, profesorom Šimunom Ondrušom, doktorom Jánom Koškom a profesorom Pavlom Šímom o šírení staroslovenskej vzdelanosti medzi južnými a východnými Slovanmi. Po takmer 30 rokoch ich slová stále inšpirujú. Počúvajte v nedeľu o 18:00 v Rádiu Devín. Rádio Devín, hudobná mozaika. Dobrý deň, milé poslucháctvo. Počúvate Rádio Devín a reláciu Hudobná mozaika. Pozdravujú vás Marta Pelikánová z hudobnej réžie a od mikrofónu Nikolaj Nikitín. Do dnešnej relácie som vybral tvorbu súčasných slovenských jazzmenov. Vybral som skladby, ktoré sú pestré, ktoré zahŕňajú aj iné hudobné žánre, od world music cez